Nazdar! Oj, to mi zdalo, že počujem len na jedno ucho, ale už je to dobré. Dneska som si vybral takúto zaujímavú mikinu, aby ste ma veľmi dobre videli. Priznávam, bol to impulzívny nákup a mal som asi 6 pív v sebe. A mamina mi povedala, že Danko, tá tvoja mikina je veľmi pekná. Hovorím, ďakujem, mami. Len škoda, že neviem prečítať ten nápis, čo tam je, ten japonský či čínsky. Nehovorte to mojej mame. Chcete vedieť, čo tam je napísané? Dneska sa rozbijem na kokota. Znova, impulzívny nákup a farba tiež na internete vyzerala úplne naopak. A to sú potom tie veci, ktoré robíte, keď si troška pripitučky a dojdem domov a že spravím si pizzu. Hej, nastavil som ju na 40 stupňov na 220 minút. Ale neshorela, prežila to. Strašne rád robím také veci, že sa pozerám na, alebo rád pomáham ľuďom, aj na internete samozrejme, a tí ľudia, ktorí potrebujú na internete najviac pomôcť, Modrý koník, určite to poznáte. Ja som tam bol. A že ideme pár, lebo ja to zase beriem tak, že hlas internetu, hlas Boží. Tak skúsme poradiť, nie? Však komik, od koho najlepšie si dokážete nechať poradiť, než od komika. Tak hneď tam bola prvá vec, že máme neshody v rodine. Jak je vyřešiť? Základom všetkých vzťahov je dobrá chémia. Xanax, Lexaurin, môžete si vybrať. Ak nemáte doktora, tak samozrejme môžete mať dílera, takže Piko, ktoré je v Brne samozrejme veľmi známe, takže Pervitin určite. A ak náhodou ani dílera nemáte, tak určite poznáte krabicové víno, tam je tiež dosť chémie. A ak by ste sa náhodou cítili trápne kvôli tomu, že ale ty piješ krabičák. Nie, je to Chateau de Carton. Cítil si to, že to má taký punc, vieš. Ďalší problém, ktorý som riešil, co sušiť v sušičce. Som prekvapený, že som to povedal na prvýkrát, lebo doma som to skúšal a 4-krát som to dojebal. Tu sa mi to podarilo na prvýkrát. Bola otázka, co sušiť v sušičce. Deti zvieratá by som vynechal, aj mäso by som asi nesušil, keď teraz tak nad tým uvažujem sous vide, tam hodiť, ať sa to tam mácha 12 hodín, alebo nejakú krkovičku kilovú tam hodíš a vieš, tam, kde dávaš obvykle ten, jak to volá, prášok, gel, tak tam dáš omáčku, ktorou to chceš obaliť. Sice to spravíš len raz, ale môžeš sa pochváliť s tým, že si spravil mäso v sušičke na prádlo. A ja by som s tým bol OK, však to je úplne v pohode. Ďalšie problémy, ktoré sú len také výkriky do tmy, vieš, že jedna pani napísala, predpokladám, že to bola pani, ale posúďte sami. Keď mám menštruáciu, moja nálada sa zmení o 360 stupňov. Hej, ako vidíme, že ja som to tiež nefiloval úplne, hej. Ale zase na druhú stranu proste toto sú tie krásy toho internetu, že človek sa do toho musí pustiť, hej, pozrieť sa na tie veci. Jedna pani alebo pán tam písali, že majú strašne veľa notifikácií na mobile. Poznám, to mám aj ja. Jedna vec je naučiť sa ich ignorovať. Mám napríklad 9999 e-mailov neprečítaných na Gmaili. Čiže keď mi pošleš e-mail, nič sa nestane. V podstate, ak by si to poslal na tomio@okamura.cz. Skúšal som, ani mi neodpísal. A ak by ste si náhodou mysleli, že som ako Tomio Okamura, ja som zle organizovaný a on je kokot. Takže, hej, aby sme si z nárovinu povedali, že úplne to tak není, hej. No zase na druhú stranu, veľmi zaujímavé veci rád riešim, lebo jednu vec o mne treba vedieť, mám 2 deti. A tak, jak som už spomínal, rodičia ľúbia svoje deti, síce na pokraji nervového zrútenia, väčšinou. Mám 2 dievčatá, takže znova chémia veľmi dobre funguje, Lexaurin. Škoda, že nie sú niekde okolo Brna Lexaurinové háje, vieš, že si to môžeš ísť natrhať, ale nič také neexistuje. Nič to nemení na situácii. My ako rodičia máme ale jednu výhodu. Existuje miesto, ktoré sa volá detský svet, kde nasypeš deti a ten rev všetkých detí sa spojí v jedno
hučanie. A je ti upiči, že kričí. Mama, oco, je mi to jedno. Ja si dám kávu. Nepotrebujem ani Lexaun. Ale vieš, čo sa deje tam? Sú tam rodičia, ktorí sa kurva so mnou chcú baviť. Vyzerám ako človek, s ktorým sa chceš baviť. Že? Nie. Dobrý den, máte krásne deti. Ďakujem veľmi pekne. Už viem, kam to smeruje. Povie mi, že a sú vaše? Ne, vole. Doniesol som si ich od Teska, doniesol som ich sem a uvidíme, čo sa bude diať. A pani povie, no, že sú po kom sú? No hovorím, vlasy majú po mne a penis po mojej pani. Väčšinou tam končí konverzácia, ale ja som tam není preto, aby som si robil kamarátov, že ja sa tam idem ukludniť. No a s deťmi ešte jedna taká špecifická vec, dobrá. Koľko ľudí tu má deti? Dobre, tak viete presne, o čom budem teraz hovoriť. Ja mám dve, Olivia a Emma. 3 a 10, hej? Je to veľmi dobre rozdelené. Hovno, 4 a 11, kecám. Ešte dobre, že to moja žena nepočula. Budú mať 4 a 11, teda dobre, zase som kecal. A nikdy sa k tomu nedostanú. No, keď boli malé, ženy rozumejú deťom. Muži, keď dieťa nevie rozprávať a reve, vysávač. Nič iné nepočujem, proste. Vieš, ETA R410, 1500 W, ja to volám hurikán v bakelitu. Ten starý vysávač, čo mama zapla v sobotu ráno o 7 a do 12 sa s tým jebala po celom dome, kurva. A s tým sa ani sexovať nedalo, lebo ti to otrhne pišoša aj s vajkama. No to musíš dávať pozor. Tie nové teraz ti troška pohľadkajú, to je nič. No počúvaj, dieťa sedí na chodbe, normálne sedí na chodbe a reve. Pani mi hovorí, no, ja si myslím, že ju bolia zuby. Jak to kurva vieš, ak ti nepovedala? Lebo tak plače. Toto je taktika, toto je vaša taktika, ženy. Jak to my máme potom vedieť? A ty si myslíš, že potom časom sa to zlepší? Kde? Moja pani odišla niekam tahet. Olivia mala rok a pol. Hrala sa v obývačke. Ja som robil večeru. Počujem rev. Hovorím, tento rev nie sú zuby, lebo to už viem, ktorý rev to bol. A hovno, nič neviem. Moja pani vedela. Dojdem tam a následovná vec sa udiala. Nočník, 60 cm voľného priestoru, krabica s legom, s čokoládovým fondue. Dobre hovorím. Fondue. Čokoládové fondue. Máme biely koberec s vysokým vlasom, ktorý bol jemne s hnedým melírom, kde sa dieťa válalo a revalo. Ja som v sprche čistil tie skurvené Lego kocky od hován. A ona plače. Ja som mal v tej sprche plakať, kurva! Nie, ona plače. A myslíš si, že v momente, keď oni začnú rozprávať, že to začne byť lepšie, páčov, kokot to začne byť lepšie. Každý argument prehráš, lebo vždy dojdú prečo a dojdú ti odpovede. Ona sa už na konci spýta, a prečo je prečo? No skús na to niečo odpovedať. Lebo vole, to už mi je jedno, to už končím, už som zložil všetky zbrane. Ale myslel som si, že tomu bude ináč. Že ona keď začne rozprávať, vieš, že to bude fajnové. Hej, dal som ju na koňa, že ideme sa prejsť do lesa. A ona, že skákať. Tak sme skákali a zrazu cítim. Teplé niečo mi teče po chrbte. 2 poznatky. Číslo 1. Skákať v detskej reči je zároveň aj kakať, což samozrejme už ani s tou rečou som nevedel zistiť, to je prvá vec. A druhá vec, ja mám posraný chrbát a ona reve. Ja mám posraný chrbát a ona reve. Dosť bolo detí, lebo normálne začínam mať stavy úzkosti. Dobre, a dneska som si dal aj lieky na tlak, takže dneska budem cajk.
A od pána majiteľa som dostal to na džiníček jeden, takže ja som OK. Chémia, ono to funguje. Počúvaj, som bol single chvíľu, tak som musel ísť na Tinder. A vieš, môj štartovací bod na Tinderi není úplne najlepší. 43 rokov, 2 deti od 2 rôznych žien. Vieš, to je taký Agáta Hanišová vibe, vieš. Ona má 3. dieťa, otcovku, tak to neviem, či sa počíta úplne, ale tak never. Každý sme si strojcom vlastného šťastia. Toto je úžasné. Libore, mal si pravdu, toto je najfantastickejšia vec na svete. Ešte nikdy som toto nevidel. Som strašne rád, že sme tu. A stratil som niť. Ja aj viem, Tinder. A mám hypotéku, hej? Toto je môj štartovací bod. S týmto ideš na Tinder. A vieš čo je? Ja, keď idem na Tinder, to je mínové pole a ja som slepý. Toto je štartovací bod. A ja neviem v tom čítať. Vieš, čo sa mi stalo? Petra, 39, srdiečko, Lilek, broskev. Čo do psej? Piči je toto. Vždy niečo o mne. Toto. Hovorím, dobre, asi je vegetariánka. Nie, bisexuálka, vole. Kurva, jak to mám zistiť z tých 3 somarín? Teraz už viem, že Lilek je penis a broskyňa je šušurka. Dobre, je to tak, jak to ja sa tiež učím. A najlepšie je, keď tam pani napíše doglover. Milovník psov. Kým je to maltézák, což je chlpatý potkan, je to v pohode, ale keď sú to 3 argentínske dogy, tak tá pani, keď som išiel na rande, vyzeral, že je nájazdník a ide znova osídlovať Brno. Jediná vec, čo potrebovala k tým psom, boli kurva povozy. Vidíš, jak som veľký ja? Tie psi boli rovnako veľké. Fuj, to boli nechutné psi. Je to fakt strašidelné, ale hovorím. Ináč pýtal som sa jedného komika, Kupka, že počúvaj, Kupko, ja som rozvedený samozrejme, tak som ho spýtal, že kedy si môžem začať robiť srandu zo svojej ex-manželky? A on že, no závisí od toho, hovorím od čeho. No kdy ste rozvedli? 14.4.2016. A on mi hovorí, že no tak 14.4.2016. Takže mám niečo pre vás. 2 super schopnosti mám. Číslo 1, že v Tesku nájdem vždy najpomalšiu pokladňu. Vždy. Aj samoobslužnú, vole. Chápeš? To je super schopnosť. A druhá, že si nájdem ženu, najfrigidnejšiu ženu zo všetkých. 12-krát sme sexovali za rok. 12-krát. Ale ja viem, prečo to je. To není mnou. Ne? Kto typoval, že to je mnou? Ne. Nebudeme tu robiť žiadne ankety. Viem, čo bola v minulom živote. Tá ľadová kryha, do ktorej najebal Titanic. Je to úplne jasné, ale zase na druhú stranu, môj kredit je všechen, lebo Leo si zašukal raz a Titanic nadrbal. Takže mám toho viac ako Leo. No, to nie je úplne zlé. Ináč bol som na tom Tindri. Hej. Písal som si s jednou pani a najlepšie na tom celom bolo, že po 6 hodinách mi napísala, že ma ľúbi. No ma dropla L po 6 hodinách. Hovorím, fajn, ale sa vôbec nepoznáme, že to není úplne takto dobré. Znova, ja neviem čítať červené vlajky, ja neviem čítať, čo sa nemá robiť na Tinderi, čo sa má robiť. A ja som sa spýtal, teda, že sa nepoznáme, že napíš niečo o sebe. Oh boy. To, že to boli elaboráty, proste steny textov. To boli normálne Pán prsteňov, prvý diel a možno polovica druhého. Také veci spravila, tam boli gangbang a 2, 3, 4, 5, 6 s rôznym počtom rôznych pohlaví. Niektoré veci, ktoré napísala, som ani nevedel, že existujú. Ja myslel som si to vygoogliť. A Google ma upozornil, že to je škodlivý materiál. Hovorím, samozrejme, predpokladám. Takže toto celé som si prešiel, hej, túto eskapádu a nakoniec to zapikovala normálne tým, že a by the way, 6 rokov som šla na pervitíne. OK, mnoho vecí vysvetľuje. Takže ma ešte nejaké 4 týždne stalkovala a to nebolo nič oproti pani číslo 2. Pamätáš sa, môj štartovací bod, vole, je 43
2 deti od 2 rôznych žien, po 3. dni na Tindri už aj zúfali. Napísal som veľmi milý, ja som jej napísal, ahoj, jak sa máš, blablabla, napíšeme si odpoveď, seš očkovaný. Pamätáš sa, čo som povedal, že som zúfalý. Hovorím, fuck it, nie som očkovaný, som samozrejme, viem boltop nad ľavým ramenom. Nič to nemení na situácii, že toto som vás pýtala, 3 dní pohoda. Všetko bolo v pohode. Vieš, zase o to ide, že ja proste každému dám šancu. Však prečo nie? No, sme ľudia. Takže dám šancu. Bol som behať a odfotil som jej proste krásne zore, proste pekne bolo, azúro, všetko. Ona píše, že no dávaj pozor, lebo tam znova sypú. Hovorím, do matky piči. Hovorím, OK, fuck it, ja sa na to spýtam, čo sypú? Ty to nevieš! No zase chyba. Povedala mi, že si mám zobrať so sebou ocot, lebo ocot zničí chemtrails. Ono vysypeš a tie kondenzačné čiary, ktoré by aj tak zmizli, tak díky octu zmiznú a ešte viac. To rýchlejšie. Dostal som 72-stranové PDF-ko s chemickým rozborom všetkých látok, ktoré sú v chemtrails. 42-stranový PDF dokument o tom, ako ocot tomuto pomáha, 12-stranovú PowerPoint prezentáciu s receptom na najlepší ocot, ktorý si môže zobrať so sebou a určite prežiješ. Vieš, keď týmto si prejdeš, tých 6 rokov pervitínu je celkom fajn, ne? A nakoniec poviem ešte poslednú vec. Ak vám náhodou niekto niekedy v živote povie, že láska je slepá, láska nie je slepá, láska je retardovaná. Ďakujem vám veľmi pekne.